Ako vkladať video si ukážeme práve teraz do súťaž z Oxkis a Freeskir.sk. Opäť sa registrujeme. Po registrácii v hornom menu video sa nám vyroluje upload. Keďže máme video už uploadnuté na Vimeo alebo na YouTube, stačí nám skopírovať URL, čiže dáme external link. Priamo sa kopírovať na náš server nedá bohužiaľ, čiže skopírujeme si link z Vimea alebo z YouTube, kde si predtým uploadneme video. Kategória Freestyle Oxkis súťaž. Dáme add, čím automaticky vygeneruje dané veci. Ak nám náhodou nezobrazuje obrázok z Vimea alebo názov, tak si ho vložíme takýmto spôsobom, kde samozrejme musí byť meno, vek, musí tam byť mesto a mail, kde potom pošleme, čiže môžeme ho tým pádom updatenúť. Video sa nám zobrazí na titulke a samozrejme bude v sekcii súťažnej zaradené, takže my už si s ním poradíme. Posielajte svojich priateľov, môžu naň lajkovať, respektíve dávať hviezdičky. Čím viac hviezdičiek a čím vyšší rating, tým väčšia šanca dostať sa medzi najlepšiu štvorku chlapcov, ktorí budú zradení do výberu, kde fundovaná komisia vyberie najlepšieho, ktorý bude ocenený lyžami.